Dnes si povieme niečo o Slovenskom národnom povstaní. Slovenské národné povstanie je jedným z kľúčových momentov našej histórie. Vzniklo v roku 1944 počas druhej svetovej vojny presne 29.8.1944. Povstanie predstavovalo boj proti nacistickým okupantom a domácim kolaborantom. Zapojili sa doň tisíce ľudí. Medzi hlavné postavy povstania patril Ján Gólian, ktorý bol hlavný vojenský veliteľ. Jeho rozhodnutia boli kľúčové pre priebeh povstania. Ďalším významným veliteľom bol Rudolf Viest, ktorý prevzal vedenie po Jánovi Gólianovi. Spolupracoval s partizánmi a zahraničnými spojencami. Povstanie prebiehalo najmä na strednom Slovensku. Banská Bystrica sa stala jeho hlavným centrom, odkiaľ sa riadili vojenské operácie. V okolí Banskej Bystrice prebiehali tvrdé boje. Mnohé dediny a mestá sa stali svedkami hrdinských činov povstalcov. Partizáni zohrali dôležitú úlohu v povstaní. Operovali v horách a lesoch, narušovali nacistické zásobovanie a komunikácie. Ľudia rôzneho veku a povolaní sa zapojili do povstania. Od vojakov cez civilistov až po mladých študentov. Povstanie bolo symbolom odvahy a odhodlania slovenského národa. Napriek porážke dodnes zostáva významným míľnikom našej histórie. Povstanie malo medzinárodný dosah. Informácie o boji Slovákov sa šírili po celom svete a získali si obdiv mnohých národov. Skončilo sa 28.10.1944. História povstania je dôležitá pre každú generáciu. Učí nás o hodnote slobody, odvahy a národnej súdržnosti. V nasledujúcich videách sa budeme venovať ďalším historickým faktom. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a objavovať históriu s nami. Ďakujeme.